že kto je vlastne on. Kto je Prometeus? Prometeus je pre mňa významný symbol. Symbol hrdinu, pokojného bojovníka. Ukazuje a prebudza v človeku hrdinstvo, ale tiež vzburu a nepoddajnosť. Je symbolom boja proti nepriazni osudu, je príkladom síly ľudského ducha. Vzoprel sa Bohom, vzal im oheň a navrátil ho ľuďom ako stratený dar. Tým ohňom je svetlo poznania, múdrosti, ktoré v každom z nás zrieme. Pokrok a blaho ľudstva sú jeho neutíchajúcou víziou. Je tiež poslom veľkých správ, veľkej epochálnej zmeny, zmeny ľudských hodnot. Nachádzame sa totiž v turbulentných časoch, na križovatke dejín. A voľba je len a len na nás. Vzostup, prerod, rozkvet, alebo úpadok, sebazničenie. Cesta hrdinu je známy príbeh, otisknutý v našej duši. Drieme v každom z nás. A ja som presvedčený, že každý jeden z nás má hrdinské poslanie. Všetci sme sa tu ocitli za istým účelom. A keď sa nám správny čas naše životné poslanie zjaví, tak vykročíme na cestu. Cesta hrdinu začína v obyčajnom, pre teba poznanom svete a vedie ťa do sveta neobyčajného, nepoznaného. Hrdina príjme výzvu a to znamená jediné. Opustiť svoju komfortnú zónu, bezpečie domova, prekročiť prach a vydať sa na cestu. Na dobrodružnú výpravu, výpravu za poznaním. Spočiatku sa ti dostáva pomoci a ochoty od najbližších. Prechádzaš šťastím začiatočníka, ale počase prídu skúšky. A najväčšia skúška hrdinu znamená čeliť svojmu najväčšiemu strachu. Vtedy môže nastať kríza. Prechádzaš temnou nocou duše, dýcha na teba závan smrti. No tvojou úlohou je vymaniť sa z tohto zovretia a o to silnejší povstať. Lebo keď hrdina premôže vnútorných démonov, ktorým musel čeliť, a zničí netvorov, ktorí ako prekážky na ceste symbolizujú hrdinovo ego a jeho temné stránky. A keď spadá v nepriateľoch prezlečených priateľov a porazí protivníka vo svojom vnútri, tak získa na svojej ceste poklad vo forme istej odmeny, uznania alebo zvláštnych schopností. A ako raz povedal jeden múdry muž, ešte to není koniec, pokiaľ to nedopadlo dobre. Na samom konci sa totiž ako hrdina vymaníš z pozemských drám a zistíš, že tá cesta ťa totálne premenila. Svoj starý život nehávaš za sebou. Hrdina sa vrátil domov. Život nie je náhodný a neriadený. V tomto vesmíre neexistujú žiadne náhody. Som presvedčený, že existuje inteligencia, ktorá je súčasťou úplne všetkého a všetci sme na ňu napojení. A táto vyššia sila nám v našom srdci hrá jasnú pieseň, jasne daný rytmus, ktorý nás vedie. Mnoho z nás má však strach tej piesni naslúchať a nasledovať ju. No pokiaľ ten strach neprekonáme, na sklonku života budeme lutovať, to viem isto. Každý z nás sa narodil s jedinečnými schopnosťami, talentom a s unikátnym darom. Poslaním toho hrdinu v nás je objaviť v sebe tento dar a zasvetiť svoj život niečomu, čo ho presahuje. Zasvetiť svoj život niečomu väčšiemu, než je hrdina sám. Hej ty, ty tam vonku, neumieraj, dokým skutočne nežiješ. Neumieraj bez toho, aby si nasledoval pieseň svojho srdca. Tak prebuď v sebe hrdinu, opusti bezpečnú zónu a vydaj sa na dobrodružnú cestu do sveta nepoznaného. Misia snie, zdolaj svoje strachy, čel svojim démonom a vymaň sa z ich zovretia. To je tvoja a moja najväčšia skúška. Naša najväčšia skúška. Si ochotný prijať výzvu? Si pripravený prijať výzvu tu a teraz? Prometeus ťa nabáda vstúpiť do jaskyne, kam sa bojíš vstúpiť, pretože tam, presne tam,
sa nachádza skrytý poklad, ktorý hľadáš.